On není hovnival, on je ohnival. A aj strojárstvo, tak je to ťažké. Ak máš jedno z toho, no tak... Ale ak máš drift, no tak to sa ti dá tým sprejom takým tým... Jak to volá? Na... neviem, niečo, že... Neviem, veľký sprej, že to proste nastriekaš na páčku a zrazu sa tam tie kontakty akože nejak uvoľnia, či čo? Máš také. To musíš robiť teplom. Na sa tu mám túto kráslicu. Vyzerá to aj dildo, ale nie je to dildo, ne? Oh my god! Aj tento stôl som si robil dneska, kámo. Dobrý stôl. Dobrý office. Taká doska. Také je to... Proste vieš, že proste dojdem, notebook, programujem, zoberiem, otočím sa, tu proste spajkujem o niečo, otočím sa, tu proste robím niečo... Kámo, však on hrá Five Nights at Freddy's, kámo. Somewhere. A to tak normálne môžu výjsť strachidla. Hej, počkaj, otvor notebook a rob toto hlavou. Hej. Čo? Že otvoril notebook a rob akože toto s hlavou, že akože kúkaš... Kámo, zatvor dvere, je tu Freddy, do piči si prdol. Kámo, vieš, jak Draco Malfoy do piči. Dick, a to si čo robíš? Ranolky? To si opeka... Aaaa! Horúce lepidlo! Tam to je tu nazíruje ten zvuk, že... Horúce lepidlo. Ja sa budem teraz takto smiať dneska. Toto som si urobil celkom dávno. A to je neledá aká zástržka, lebo už som mal... Aká za? Dobre. No. Už som mal pár takých skúseností, že som omylom oddrbal proste poistky, hej. Tak som si vytvoril toto a to je taká krabička, kde mám svoju vlastnú samostatnú poistku. Takže keby tu bol skrat, že tam strčím ilice, tak sa poistka rozdrbe, ale iba akože v tomto, v mojom boxe. Kámo, čo robíš s tou vrtačkou? To si dávaš do análu, či čo? Kde? Toto, kámo. Toto dáš niečo a iba takto ideš. Na mne, signál na mne. Aha, čep si merám. To je signál na mne. A keď sa dotknem zeme... To je odkedy zem? To je ground. To je akože ground wire, chápeš? Poď sem Dominik, chcem ti niečo ukázať. Daj takto ruku. Kámo, nie že mi to prepíš. Neboj sa. Cítiš niečo? Nie. Absolútne nič, že? Teraz pripojím notebook. Kámo, prosím. Ježi ma to skratuje. Neboj sa. Že? Nepichni mi to tam, hej? Nevychnem. Keď ťa niečo bude boliť, on to daj preč ruku, hej? Kokos, to čo bolo? To je elektrický príraz, lebo ten notebook je kovový. Je tu nejaký skrat asi, pravdepodobne. Koľko vatov tam 15 voltov. zajebeš, keď jedna diera má objem 25 rokov? Asi tvoju mamu. Nebo! Zbraň! Oh. Počkaj, nechaj. Ale to je fakt projekt Creeper. Kámo, nemáš Creeper farmu. Počkaj, nechaj mňa trocha. Došiel Nosy. Kámo, to je Čo kat tu robí tá mačka? Čo tu robí kat? Jaký frat. Jaký rad. Čo tu robí kat? Pozrite. A to čo bolo, kámo? Počkaj, to je Jesse. Čau. Poď sa hrať. Ejo, chill! Pozri, či to čo je komár? Nemáš rád hranie? Fakt, je komár. Kde? Komár. Aha, pozri, kábel sa hýbe. Kde? Je tu poltergeist, guys. Je to mačka pridrbaná. Poltergeist. Nehraj sa mi s káblom, Hoď do toho, oného, backrooms už. Dobre, jeden hríš ti dám. No, dobre, tak môžeš. A minule som ma uhrízl jak retard, fakt. Že to bolelo až.
Dobre, už bolí. Na zem. O, mňa tu niečo, po mne niečo liezlo. Iba jedno takto dám. Dobre. Outro môžeme? No. Takže, guys. Prišiel koniec tohto videa. Musím sa s vami rozlúčiť. Takže to robíme so štýlom. Oh, fireball. Dovidenia. Počkaj, urob to ešte takto, urob to, že to prenesieš na toto, kámo, že fireball. Chyca to. Fireball. Wow. Bro, normálne varí. Ovláda oheň. Faja. On ovláda oheň. On není hovnival, on je ohnival. Takže? Sme tu zas s novou show a neseme čerstvý baš a čerstvou flow. Magenta, upek, beat, ktorý ti zlomí vás, hej peklo bro. Klasika, kvalita, muzika, jak chceš je to. Pořešený, už je to, jebe ti, jede to. Projedem republiku stylem, co kilometr 100 promile. 10 přečou spím pod stage, stejně to potom zabijem. Carpe